Vážení odberatelia, začíname oslavovať prvý oficiálny deň, ktorým začíname nový Minecraft. Nech sa páči. Tu vyzerá epicky ráne, ináč neviem, prečo mám otočené. Wow. A keby ste chceli vedieť, toto je Bedrock edícia, takže máte sa na čo tešiť. No, tu by som vám samozrejme môj nickname nechcel ukázať, ale to si potom povieme. No, a my začíname hrať. Tu bol môj prvý ultra hardcore, ale tam som chcípnul. No a keďže dnešná téma je tvorivosť, tak by sme si mohli vytvoriť nejakú stavbu. Tak náš svet si dáme napríklad stavby a dáme Create and Way. No a môžeme začať. Minecraft je samozrejme sandboxová hra, takže v nej si môžete tvoriť čo chcete a ak máte radi nejaké úlohy, tak tam môžete plniť úlohy. No, už sme sa spawnuli v svete, my tu vzlietneme, rozhliadneme sa. No a môžeme ísť napríklad kam? OK. No a mimochodom chcel som vám povedať, že Minecraft je široký. No a teraz by sme si mohli postaviť napríklad parkour a to urobíme tu na. No. Parkour začneme stavať, dajme tomu z drva, dáme tohle drevo, no ale rozmyslel som si to. No, môže to byť aj parkour, ale zároveň to bude aj nejaká minihra podľa mňa. Čiže môžete si to užiť na tomto aktuálnom vysielaní. A ideme. Ne! Ja som to nedal. Ja som chcípak. Box číslo 2. Kam je to nevymrel? What? No a takto vyzerám ja, keď prvýkrát hrám Minecraft. To je super, samozrejme. Keď to teraz natáčam na vysielaní. Hej, ja mám shift, alebo čo, nie? Nie, nemám. Shift ja nemám, však to som vidíte, dámy a páni. 3, 4. To bolo tesné. No a teraz vyskúšame skok. No, skok. Výborne. Dáme blok. A vyskúšame to, jak si Jakary točil pasti na Skybase. Že išli hore schody. To ma bavilo. No a pak urobil past, že vlastne ten jeden schod tam neurobil, čiže on urobil akože takú dieru do tej zeme. No a napríklad teda máme toto urobené, no a hráč si napríklad teraz myslia, že už je ich cieľ. No a teraz sa pozrite, ešte tam dokončím jednu vec. Tak. OK. A teraz, čakať, myslím na to nebo ne. To podľa mňa nezvládnem. Ne! Ja som sa strpal dolu. Ja som mal šprint. To bola zásadná chyba. No a teraz, keď to konečne zvládnem, si ukážeme skok do vody. Teraz bacha. Skočím. OK. A teraz, každopádne, môžeme stavať vodu
teda ne vodu, ale skok do vody. Čiže napríklad tu si postavíme obrovský skokánsky most. No a teraz si to idem namieriť presne, kde bude voda. A voda bude teraz tu water bucket. Nice. A teraz vás troška prekvapím, že či to dám. Jo, dal som to pekne. Ja mám to asi šikovné. Kámo, mne sa to reálne po 3 rokoch podarilo. Ja som to raz skúšal na kamošovom počítači a potom som si ho kúpil. No samozrejme, niečo z Minecraft filmu si ako pamätám. Toto bolo tesne. Pamätám si, ale to bude postupne viac a viac, čo je väčšie level. No teraz si ukážeme. OK, toto som zrovna nechcel na natáčaní. A teraz si napríklad ukážeme Chcel som príkazy, ale čo už, ideme. No, tak napríklad teraz ukážeme skok. Stojím, že použijete vodu. A teraz sa dívajte, prepneme si to na survival. Len si musíme dať podvádzanie cheaty activate. Survival a teraz sa dívajte. 3, 2, 1. Dal som to! No a teraz by som vás veľmi rád naučil stavbu portálu do Netheru. Niektorí poznáte určite ľahšie, ak sa stáva klasicky z obsidiánu a flint and steel. A to sa stáva nejako takto, pokiaľ si dobre pamätám. Možno, že som väčšia touba ako... No. Flint and steel. A toto bude... Na ďalší typ bude použená láva. No. Sú 2 spôsoby. Ešte si zoberieme jeden blok. Napríklad tento určite nie. A napríklad cobblestone, je na to kašlem. Tak prvý spôsob postavenia portálu do Nethera je 3, 4, 5. 5 blokov široké. 5 blokov široký. Ráta sa aj ten od spodu, čiže 1, 2, 3, 4. 4 bloky vysoký. Ráta sa 1, 2, 3, 4. A postavím 1, 2, 3, 4. A teraz keď zapálim... Aha, výborné. Ja som ho postavil úplne naopak. To malo byť 4, 5. Troška, prosím vás, nehovorte mi, že som noob, lebo ja práve začínam s Minecraftom. Čiže, tak sa to stáva. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Tak, uším, takto sa to stáva. Ono mi to nechce dať ten jeden blok ani za boha sem. Šialené. No a teraz už by mohol byť Nether portál hotový. Zapálime, bum. A môžeme ísť do Netheru. Wow. V Netheru je úplne iná dimenzia. Pomocou kvarcu môžete získať levely a môžete z nich vytvoriť jeden nádherný blok. To si robíš srandu. To čo je? Reálne. Dobré. OK, pri natáčaní videa som to troška prechválil.
ideme to naspäť. A možno sa pýtate teda, že aký je ten druhý spôsob. Je to proste easy. Vezmeme si rovinku a teraz aha. Jeden blok, 4, OK. No a teraz sa dívajte, môžete to urobiť takto. Keď máte 4 cobblestone alebo nejak tak aha, čo urobte? Tu si urobte jednoducho nejakú priehradu a vám to nevytieklo, čiže nejakú úplne easyčko. Tu by som vám veľmi odporúčal si dať na to bacha, lebo to je už taký profesionálnejší trik, by som to povedal. A možno sa pýtate, že od koho to mám. No tak poviem vám, možno viete, že kto je youtuber Seriakary. Aha, teraz hodím toto na vodu a pokračujem ďalej. Hodím na vodu. Ďalej. Hodím na. To je troška zabugované. A hodím. Čiže takto sa jednoducho viete dostať do nedru. Toto už len urobíte easy. A toto už tiež urobíte easy. A teraz máte zapalovač. Musí to byť o jeden blok vysoké, čiže dávať si na to bacha treba. Správne to malo byť takto. Nie. 4. 1, 2. Kamo mi to bukuje? 4. 1. 5. Ja rozumiem, tu malo byť 5 blokov, nie 4 bloky. Som úplný noob, ale ako sorry, momentálne začínam, čiže prosím, nezlobte sa na mňa, OK? No a teraz toto je už teda finálne. Čiže voda. No a to sa vám stane, keď urobíte nehodu. A to je na tomto strašné. Ak som ja urobil teraz, dám si times a day. No a keď sa vám toto roztieklo, tak poprosím vás, dajte odber. No a medzi tým vám to posledný krát ukážem. A teraz jednoducho, aha. Pokiaľ nedáte odber, tak zhorí celý les. Nebo zhorím ja. Ne, ja horím. To je chyba. Ty tam les. No, a medzi tým daj odber a čo?